Som tu opäť a vy tu so mnou, aspoň tí, ktorí ma sledujete. A vráťme sa teda k tomu, čo vlastne chcem hovoriť v tomto videu. V predchádzajúcom videu som hovoril o vzdelávacom procese. Možno nie každý sa stotožňuje s tým, o čom som hovoril. Nie je to vôbec dôležité. Dôležité je to, aby ste si z toho vôbec niečo zobrali a hlavne sledovali, čo sa deje. Len na margo toho predchádzajúceho videa. Ak nejde o to, či sa budem niekomu ospravedlňovať, alebo sa nebudem niekomu ospravedlňovať. Učitelia robia fantastickú prácu. Naozaj robia fantastickú prácu, aj keď ju musia robiť podľa toho, ako to jednoducho stanovené majú. Aj keď niektorí to robia dokonca nad rámec tých svojich stanov. Za čo ja som im nesmierne vďačný. Naozaj som im nesmierne vďačný. Sú to úžasní ľudia. A tu sa dostávam teraz k tejto veci, čo vlastne s tým robiť. Čo sa týka učiteľov, pozrite sa, vy s tým veľa neurobíte. Ide jedine o to, aby ste svoje deti, ktoré v tej triede máte, podporovali. Aj tých, ktorí dostávajú 5, 4, alebo nie sú práve, povedzme to, najlepšími žiakmi. Jednoducho niekomu to pálí v istých predmetoch a viacej niekomu menej. Samozrejme všetko záleží aj v výchove predtým, ako boli vychované, ako to fungovalo v škôlke, aký tlaky na kolektív na ňom boli a takisto jednoducho ako ho od malička vychovávali rodičia. A podľa toho sa samozrejme aj správa napríklad v škole. Ale podporme tých žiakov aj tí, čo sa neučia práve na tie najlepšie a najideálnejšie známky. A čím ich podporiť? No, ono tým by bolo najideálnejšie už od malička podporovať v tom, kto vlastne sú. A ako fungovať vedomým spôsobom života. Čo to vlastne pre nich vedomý spôsob života je. Ale tu sa trošku dostávame k forme, k téme, ktorá je, povedzme to, viete, ako chceme my naše deti učiť o tom, kto sú, o tom vedomom spôsobe života. Keď my sami rodičia, učitelia, vychovávateľia nemáme vôbec šajnu, kto sme my. Alebo my si len myslíme, že vieme, kto sme. Viete, na vedomý spôsob života neexistujú školy. To sa nedá učiť nejakým spôsobom v nejakých stanovách, osnovách. Na to jednoducho musíte prísť. Kto ste a prečo ste tu. A potom tým pádom, kto sú všetci tí ľudia okolo vás. A hlavne deti. A prečo vlastne tými deťmi stále začínam? No pretože deti je ten základ, od ktorých sa všetko ostatné vyvíja. Pozrite sa, keby deti fungovali tým, že všetko to, kto sú, mali radi sami seba. A že zvládnu čokoľvek, do čoho sa pustia. A že chyby, ktoré robia, sú normálne. Lebo robiť chyby je normálne. Len my učíme deti v škole, že chybovať je zle. Lebo za tým prichádza trest, zlá známka, problémy doma. Toto učíme svoje deti. A naše deti preto sú ešte vo väčšom tlaku tým, že aby dostávali čo najlepšie výsledky v škole, to znamená najlepšie známky. Zlaté pravidlo mojej mamky. Učíš sa sám pre seba. Toto mi mamka rozprávala od malička. Viem, niektorí z vás teraz môžu povedať, si mal 6 rokov. Myslíš si, že si chápal vtedy, čo ti mamka rozprávala? Tu nie je dôležité, čo si chápal v nejakom útlom veku. To, čo ti rodič hovorí. Ale čo som hovoril o vzdelávaní, dôležité je to stále opakovať. A toto isté mi mamka opakovala stále. Ja som nemal problém prísť so 4, a hoci aj s 5 zo školy. Lebo toto mi mamka za každým povedala. A ja sám som sa ostatnými ročníkmi griapal hore sám. Zo svojich pohnutok. Možno aj tých pohnutok, ktoré mamka do mňa stále ústila. Že si to robím sám pre seba. Takže vy, aj keď sa vám vidí, že rozprávate niečo svojim deťom, ale vaše deti to ešte nechápu. A je to, z vášho pohľadu je to
správne pre to vaše dieťa, robte to. Tie frázy im opakujte, že oni sú sami pre seba tým dôležitým pojitkom. Od nich sa všetko vyvíja. Oni si robia voľby. Áno, ja viem, že stále budete rozprávať, však to sú malé deti, ak oni si môžu robiť voľby. Oni si robia. Oni si robia tie voľby. My ako rodičia si to ale neuvedomujeme a tie voľby sa snažíme robiť za nich. Nerobte to. Lebo my si myslíme, že tie deti v tom veku, oni predsa ešte nemôžu robiť voľby také, ktoré by do života vedeli robiť ako správne. Ale je to voľba jeho, nie vaša. Aj život to je jeho, nie váš. A jak som povedal, deti treba podporiť, hoci aj vo voľbe, ktorá vám pripadá zvláštna, čudná. Áno, tu už vidíte, že sa dostávam teraz v pozícii a v tomto videu budem rozprávať o tom, ako my ako rodičia, a samozrejme budem rozprávať aj o učiteľoch, trošku zasiahnuť do toho, aby naši deti zvládli možno aj tú výučbu, ktorú teraz som o nej hovoril, je príliš prehnanie tlaková a prehnanie, povedzme to, detailne im to komplikujeme, tak to poviem. Ale ako by to dokázali zvládnuť, ak by od malička boli učení na to, že to zvládnu. Že to je vec, ktorá je pre nich úžasná. Ako myslím oni sami, nemyslím teraz tie predmety. Oni sami. Kto sú oni? Ako mať radi samých seba? A že do čoho sa pustia, to zvládnu. Keď urobia chybu, dôležité je, ako s tou chybou budú potom ďalej narábať. Ako sa z nej poučia. Lebo aj my ľudia chybujeme. A deti takisto. Len ich učme na to, že z toho netreba mať strach. Že to je súčasť toho života. Všetky tie veci sa vám môžu pripadať až príliš dospelácké. A že deti také veci chápať nemôžu. Divili by ste sa, ako by to deti chápali. Počúvajte svoje deti, čo vám rozprávajú, aj keď prídu zo školy domov. Kedykoľvek, aj keď sa vám bude zdať, že rozprávajú blúdy, zapojte sa do debaty. Urobte si niekedy také chvíľky, že si necháte, aby vaše deti boli učiteľmi, vašimi učiteľmi. A tvárte sa, že vás to nielen zaujíma, a že sa pri nich aj niečo učíte. Podporte ich v tom, potľapkajte ich, poobjímajte ich. Gratulujte im. Ak tak veľmi chcete riešiť papiere, robte im diplomy. Svoje vlastné diplomy za to, že zvládol násobenie. Alebo zvládol niečo iné z nejakého iného predmetu. Urobte to pre nich. Lebo pre deti je ideálne, keď budú mať aspoň na tých stenách, aj keď som hovoril, že to v živote nie je dôležitý ten papier. Naozaj nie je dôležitý ten papier. Pre deti niekedy stačí aj tá podpora vaša. Vidí, že vy o to máte záujem, o to, čo on hovorí. Alebo čo on od vás chce. Ja viem, že ste unavení. Ale nerobte to, že keď ste unavení, že im radšej zoberete a hodíte im mobil do ruky. Na tu nám máš a zisti si to na internete. Preto ich treba podporiť, hlavne už keď idú do tej základnej školy od tých prvých ročníkov. Keď to deti baví. Tie deti už musia vtedy vedieť, že oni zvládnu čokoľvek. Do čoho sa pustia. A že keď to neurobili dneska, tak to bez problémov urobia zajtra. Nemyslím to odkladanie. Ale že keď to dneska nezvládli a dostali treba zhoršiu známku, aj keď im učiteľ povedal, že boli šikovní. A práve tu je apel na učiteľov. Nestačte sa trvať na tom, že žiak príde k nemu, vy od neho niečo chcete a vám to nepovie tak, ako vy ste to chcel a fúknete mu známku bez citu. Vieš čo, ty vieš, hovno, nevieš nič. Tu máš 4, alebo tu máš 5. Odchod, čau, douč sa to. Nerobte to. Neukazujte to práve pred tými ostatnými žiakmi, že on je hlúpy. Alebo to je najideálnejšie niekedy povedať. Ale tí žiaci si z neho budú uťahovať a on už nikdy v tom predmete nebude nejako prekvitať. Nikdy. Učte tie deti, že všetci v tej triede, každý jeden z nich je individuálne dôležitý človečik. Jeden pre druhého. A že všetci sú v jedno, nie len ako kolektív. Že si navzájom dokážu pomáhať a mať sa radi. Toto je dôležité, ale my zo svojich detí snažíme sa vytlačiť city.
ktoré by jeden k druhému mali mať. Neukazujme toto svojim deťom. Takže učitelia, keď žiak je v niektorom predmete dobrý, jasné, že ho potľapkajte, povedzte, fajn, v tom predmete si perfektný. Ale keď iný predmet mu nejde, nehaňme ho za to. Viem, že to v tej chvíli si pre ten predmet urobil najlepšie, ak si vedel, lebo v tej chvíli si sa naučil najlepšie, ak si vedel. A verte tomu, že na budúce vám povie hoci len pár slov z toho, čo vy od neho budete potrebovať. A možno práve tým sa aj on sám bude zlepšovať. Ale ak to budete brať konkurenciu, vidíš, pozri sa, tebe to vôbec nejde. Pozri sa na Jožka. Však Jožko to vie perfektne. Pozri sa, absolútne ti odrábka tú basničku, pozri. Bum, hej? A ty to nevieš sa naučiť. To fakt si taký hlúpy. Však sa nauč aspoň pár riadkov. Treba vedieť, ako s tými deťmi rozprávať a čo im hovoriť. A nie ukazovať im, porovnávať zlý, dobrý, hej? A už, jak som povedal, robiť nejaké segregácie tých žiakov. Nerobte to. Každý z nich je v niečom dobrý. Ty si dobrý v tom, ale on je dobrý v tom. A navzájom si viete v tých horších veciach pomôcť. Lenže keď tieto deti nebudeme učiť od malička, ale si myslíme, že keď ich začneme učiť neskôr v nejakom inom ročníku, že to pomôže. No už to nepomôže. Už to nepomôže. Takže všetky tie veci, vy to nezvládnete, vám to nejde a všetko to ostatné. Nechajte si to pre seba. Tým deťom to vôbec nehovorte. A hovorte presne pravý opak toho. A viac, skôr podporíte deti v tom. Teraz sa dostanem k takýmto veciam, ako napríklad tie technológie, o ktorých som hovoril. Naše deti nosia mobily do školy. Je to dobrá vec, pretože rodičia vedia o svojich deťoch, kde sú, vedia im samozrejme zavolať, keby náhodou k niečomu došlo. Takže je to dobrá vec. Ale naučili sme svoje deti od malička na to, aby čumeli v kuse do tých mobilov. Aby čumeli proste do toho, kde vlastne čumieť ani nemusia. A to je práve to, že my sami to robíme. My sami dospelí sme, dokonca vidím už starších ľudí, ktorí sú doslova nacicaní na tom displeji. Len aby čúchali a pozerali všetko možné. A v školách je to isté. Keď príde prestávka, jeden druhému ukazujú kadejaké blúdy, čo vidia na internete. Ak by boli od malička vychovaní inak a boli iné kolektívy a to sú všetko veci, ktoré ja už som o tom rozprávala a nemá zmysel zase to nejakým spôsobom opakovať. Minulo som prešiel s vzdelávacím systémom, toto je práve tá vec. Keď už nič iné, tak aspoň podporme svoje deti. Aj v tom, čo im nejde. A ukážme im, že jednoducho, keď im nejde toto dobre, pôjde im niečo lepšie. A čo s tým, čo majú radi a čo by zvládli, dokážu sa presadiť napríklad v živote, alebo čo by chceli v živote. Lebo učme ich, že oni si môžu voliť to, čo chcú. A naozaj byť súdržný. Mať radi ľudí okolo seba, ako spolužiakov, tak aj ostatných ľudí a neukazovať na druhého prstom len preto, lebo on je tmavý, alebo ten je, ja neviem, škulavý. Viete, kde by bola už ďalšia generácia detí, keby sme naše deti učili vedomosti vedomému spôsobu života už od malíčka? Ako by prechádzali ľahšie tou školu, aby sme ich odbremenili od týchto vecí? Žiadne energetické nápoje, fajčenie a alkohol naozaj by ani nepotrebovali. Nehovoríme im len stále o tom, aké je to škodlivé. Lebo my stále za každým deň povieme, cigarety sú škodlivé, alkohol je škodlivý, práve energetické nápoje sú škodlivé a proste všetko to, čo je, toto je proste škodlivé a toho sa pustí. Takže čím viac naše deti budete ozrejmovať o tom, že to je zle, tým viacej to budú chcieť vyskúšať. Tak to nehovorte tak všeobecne. Povedzte im, čo tá cigareta spôsobuje. Povedzte im, čo ten alkohol spôsobuje. Že čo to je vlastne. Lebo im nikdy nehovoríme o tom nejakom dôsledku týchto vecí. Lebo si myslíme, že ešte na to majú čas, že o tom sa dozvedia tak či tak. Nie. Keď im to poviete všeobecne, oni to nijak takto brať nebudú. Ale dôležité je to hovoriť našim deťom už v takom veku, o ktorom my si myslíme, že by o tom ešte nemali hovoriť. Nech to vedia.
Nech to vedia už od útleho detstva. Takže pozvala moja dcéra mňa na prezentáciu škôl. Tam sa prezentovali školy ako stredné, ako väčšinou v IT sektore, pre žiakov základných škôl, ktoré boli v posledných ročníkoch, aby si jednoducho pozreli rôzne školy a ponuky tých škôl. Bolo tam 5 žien, ktoré mali vystúpenie. Boli to ženy na vysokých funkciách v IT sektore. Každá z nich mala, dá sa povedať, skoro rovnaký príbeh a boli to ženy naozaj vo vysokých funkciách, dokonca aj vonku v zahraničí. Jedna z nich dokonca bola vo vysokej funkcii v NASA. Ale čo bolo na tých 5 ženách najzaujímavejšie? Dostali sa do svojich funkcií aj bez papiera. Nemali vôbec papier na funkciu, na ktorú mali nastúpiť. Ale ľudia v okolí si všimli, že jednoducho ju zaujíma práca, na ktorú by bola možno stavaná. Jednoducho videli, že má záujem. Tak jej ponúkli funkciu s tým, že všetko ostatné k tej funkcii sa doučila. Ten zamestnávateľ jej dal tú možnosť. Takže už sa nemusela učiť to seno, všetko, čo sa učia deti v školách, lebo čo keď náhodou budú chcieť robiť to alebo ono, tak nech pre istotu majú to vzdelanie, aj keď to nebudú mať, pretože na to totálne zabudnú. A tie ženy si to popri zamestnaní, popri tej funkcii jednoducho sa vyvzdelali. A toto bolo pre mňa naozaj veľkým plusom, že sa to dá aj bez toho, aby človek na to mal akýkoľvek papier alebo nejakú titul pred svojim menom. Trošku by som sa vrátil ešte aj k menším deťom, pretože my zvykneme chodiť po futbalových, hokejových zápasoch a deti tam so sebou berieme, pretože napríklad deti zaujíma šport. Ale toto je tak trošku aj taká výchova formou davu. Musíte si uvedomiť, že viete, čo najideálnejšie bude, keď vám poviem rovno na príklade. Opäť sa to podarilo mojej dcere a pozvala na hokejový zápas. No a na hokejovom zápase nikdy som tam nebol, takže som si chcel vyskúšať, aká je tá atmosféra. A to skandovanie a tí ľudia a to pozbudzovanie, všetko to bolo naozaj uchvatné, bolo to fajn. Užil som si to až do istej chvíle. A to bola práve chvíľa, keď nastúpili superi, takže vlastne ešte žiadny zápas nebol. Kým nastúpili naši hráči, bolo všetko v poriadku. Ale ako náhle nastúpili superi, v hale sa objavilo skandovanie. Smrť súperovi, smrť súperovi, smrť súperovi. Tak to som sa trošku zastavil, som sa pozrel vedľa seba a pozrel som sa na dceru. No, však superi. Ďalej som sa pozrel na iných ľudí, všimol som si, že nie každý s tým bol veľmi stotožnený, ale v prvom rade som si uvedomil, že je tam kopa detí. Tie deti to počujú. Možno nemali ísť na taký zápas, tak ako nebudeme chodiť s deťmi na také zápasy? Skúsme si tak trošku teraz, dá sa povedať, trošku otočiť od tých detí a skúsme si uvedomiť, čo to tí ľudia tam vlastne skandujú. Keby tam neboli tí superi, tak tí ľudia nemajú na čo pozerať, teda tí fanúšikovia. Nemajú na čo pozerať, pretože veď predsa za každým je tam vaše mužstvo, vlastné mužstvo, a nejaký super, aby mohli ste vidieť nejaký zápas. Nepochopil som vôbec pointu toho. Ja chápem, že to môže byť západ proti východu a neviem čo a neviem aký. Ani nechápem slovo nenávidený super. Také dačo vôbec ani nechápem. Ako vôbec niečo také môže byť. Ten hráč z toho superového mužstva tam príde na ľad, aby ukázal to, čo vie, pretože každý z tých hráčov od malička bol vychovaný. To je kopa času, nejde o tie peniaze, ktoré do toho rodičia vrazili, ale kopa času, čo bolo investované do toho hráča, aby ho od malička vychovali, prakticky od píky, aby ho vychovali za takého hráča, ktorý teraz momentálne ide ukázať svoje majstrovstvo na ľade. A prvá vec, čo sa dozvie, keď nastúpi na ľad, že je mu smrť,
Keby ten hráč išiel na majstrovstvá sveta, bol by vo výbere a dal by gól, by sme ho všetci ospevovali do nebies a vyhadzovali do neba. Ako náhle sa vráti naspäť do toho mužstva, už mu je smrť. Nerozumiem tomu. Žiadna nejaká úcta voči superovi, veď na konci tí hráči idú, si podávajú ruky, tľapkajú sa po pleci, niečo si hovoria. A to, že v rámci hry niekto niekoho podrazí, alebo niekto niekoho narazí na mantinel a musia ho vyniesť, to je v rámci hry. Aj tí, viete, čo je na to najzaujímavejšie? Že tí fanúšikovia svojmu človeku, keď narazí na mantinel toho supera, odpustia, pokiaľ toho supera vyniesú na nositkách. S tým problém nie je. Ale ako náhle by to urobili naopak, tak už mu je smrť a už by sme ho zakopali pod zem, takého človeka. Nerozumiem. Ale tu som odbočil. Tým som chcel len povedať, že toto je tzv. Forma výchovy, ale forma dávu. To znamená, deti si všetko zapamätajú. Tie veci, ktoré sa okolo nich... Viete, čo je najzaujímavejšie? V vzdelávacom procese, ak sa učíte niečo, čo nechcete, to si nezapamätáte. Aj to, čo vás nezaujíma, je logicky, že si nezapamätáte. Ale negatívne veci si zapamätajú deti. To je jednoduché zapamätať si. A to je práve to na takýchto zápasoch je to, čo si deti naozaj nechajú a sugerujú do hlavy. Smrť tomu superovi. A takto to budú používať potom v živote. No, ako to povedať, to bola jedna z takých vecí, ktorá, ja som osobne zažil a poviem, už som na takéto hokejové zápasy nešiel. Neviem, veľmi by som povedal, že ja ani veľmi neuznávam také záležitosti, ktoré by... Ani neviem, ak by som to mal akože proste povedať. Teraz, čo urobiť? Ako deti vlastne v tých školách základných učiť? Dnešné deti viac sledujú obrázky, videá, než čítajú. Čo tak skombinovať knihy s dokumentárnymi filmami? Teraz to poviem na príklade buď histórie, alebo geografie, teda toho zemepisu, čo sme mali my. Zoberme si taký geografiu alebo zemepis. Ja si rád pozriem dokumentárnu reláciu, alebo dokumentárny film, alebo seriál Európa z výšky, alebo Svet z výšky. Nie je to dôležité. Afrika z výšky, alebo akýkoľvek iný kontinent z výšky. Pozrite si to. Prečo skombinujeme práve takéto veci s vyučovacím procesom? Tam sa deti dozvedia históriu, priemysel, členenie štátu a zaujímavosti. Fantastické veci sa tam dozvedia. Stručne, jasne, výstižne. Žiadne detaily, ja neviem, čím sa platilo, alebo ja neviem, úplne do detailu, čo by ste potrebovali. Nie. Základné veci o tom, ktorom kontinente, alebo o tom, ktorom štáte. Tak to zaraďme do toho. Zaraďme do toho vyučovacieho procesu spolu s knihami aj to. A deti to viacej zaujme a skôr si niečo z toho zapamätajú. To isté je audioknihy. Tak im dajme vypočuť nejakú audioknihu, než prečítať. Áno, viem, každý povie, no ale však pre čítanie je dôležité, koľko ľudí už malo číta knihy, tak ešte im budeme dávať audioknihy. Ale to je práve to, že aspoň to tie deti viacej zaujme. Než to, že by sme ich hustili len takýmto spôsobom a takýmto štýlom. Nevyužívame všetky veci, čo okolo seba máme. Stále sme tak trošku ako keby zaostali v tomto smere. No prečo to tak je? Ja neviem. Jednoducho, takým spôsobom to nejako funguje. Neviem, proste nič nové do toho nie sme schopní dať. Keď prídu 4 roky, ďalšia príde nejaká garnitúra, poviem to nejaká ďalšia politická táto. Nič iné sa s tým neurobilo, než zase do vyučovacieho procesu natlačí sa ďalšie a ďalšie veci do toho, aby deti vedeli toho viac a viac a viac. Aj keď to pre život potrebovať vôbec nebudú. Vôbec. Zoberme si zo celých 100% výučby, čo som mal ja na základných a stredných školách. Využívam 20-30% je už veľa. 20% viac naozaj nepotrebujem. Preto všetka tá výučba, nehovorím, že je zbytočná. Ja naozaj nehovorím, že je zbytočná.
ale snažme sa deti podporiť aj v tom, čo im nejde. Neukazujme im, že sú neschopní v tom. A prichádza stredná škola. Posledné ročníky základnej školy sú dosť náročné. Tlačíme na to, aby naše deti mali čo najlepšie výsledky, teda lepšie povedané, čo najlepší priemer, pretože chceme, aby sa dostali na tie najlepšie školy. Sú to veľké tlaky ako na deti, tak na učiteľov, lebo niekedy tlačia rodičia na učiteľov a učiteľia na žiakov, alebo zase rodičia na samotných žiakov. Pretože chceme, aby deti išli na školy, ktoré my im určujeme. Niektoré si oni vyberú. My nemáme prečo určovať deťom školy. Je na ich výbere, na ich možnosti a na ich voľbe, aby si vybrali to, čo by v živote chceli robiť. Viete, niekedy príde dieťa za otcom a povie mu, ja nechcem byť inžinierom, ja chcem byť spevákom. Čo? Ty si myslíš, že z teba bude taký habera, môj zlatý? No to si vyhod z hlavy. Ja potrebujem, aby si bol inžinierom, lebo ten zarába najviac peniazy, alebo doktorom. Ja ospravedlňujem sa pánu Haberovi. Ale je to koniec koncov jedno. Z toho človečika, z toho chlapa už dá sa povedať, alebo ženy, to je jedno, už môže byť niekto, naozaj kľudne aj spevák. Ale je to na jeho voľbe. Ak z neho bude to, čo chce, tak je fajn. Ak nie, vybere si inú voľbu. Neriežme veci za svoje deti. Ani tej strednej školy. Ani tie vysoké školy. My máme vo zvyku, viete, rozprávať. Pôjdeš na tú školu, či chceš, alebo nie. Lebo keď nie, tak ti rovno hovorím, ťa vydedím. A vieš čo, keď sa ti nepáči, budeš robiť to, čo ja uznám za hodné. Si pod mojou strechou a keď nie, tak vypadni. Takto my rozprávame so svojimi deťmi. A my potom toto chceme od svojich detí, aby robili v živote. Nechajme ich voľbou. Viem, že všetci chceme pre svoje deti to najlepšie. A ja chápem, že chceme, aby, keď už my sme sa nemohli, alebo nemali možnosť, alebo nemali sme také možnosti vzdelávania, jak oni majú teraz, tak sa snažíme, aby naše deti sa teraz mali čo najlepšie. Ale dôležité je, aby sa oni mali čo najlepšie podľa nich, nie podľa nás. Život je to stále len ten ich život. Nech idú do toho života tak, aby išli šťastne, spokojne, nadšene. Nadšene s tým, čo idú robiť. Práca, ktorá ich bude baviť. Budú mať život, ktorý budú mať oni, to bude ich život. Budú v tom šťastní a spokojní. Lebo keď oni budú šťastní a spokojní, predsa budeme šťastní a spokojní aj my. Nejde o to, že budeme šťastní my a budeme môcť pred ostatnými rozprávať, že aha, môj syn je inžinier alebo moja dcera je doktorka. Dôležité je, aby na to, čo budú robiť oni, aký život budú mať, boli pyšní oni. A tak budeme pyšní na to aj my. Ja nepotrebujem žiadne uznanie od nejakých iných ľudí na to, že môj syn je tým, čím je, alebo moja dcera je tým, čím je. Mne stačí to, že som spokojný s tým ja. Preto, že sú spokojní oni. Preto ich v tom podporme. Aby celým tým systémom prešli ľahšie. Aby prešli s tým, že to pre nich nie je žiadny problém a ten život pre nich takisto žiadny problém nebude. A všetko to, čo je okolo nich, si budú uvedomovať. Ja vám ďakujem za pozornosť. Bol som s vami opäť rád. Ak budem mať nejaké detaily ohľadom detí, určite prídu nejaké doplnkové videá. Ale som rád, že som tu s vami bol. Keď vám to nejako pomohlo, ja budem len rád. A zase niekde, tuto. Takže zase niekedy na budúce. Ahoj.